Vojenská technika je zvyčajne v predstihu pred tým, čo dokážu moderné technológie. Niektoré riešenia sa zdajú byť priam futuristické. V dnešnom videu si predstavíme 7 príkladov tých najmimoriadnejších vojenských technologických vynálezov, ktoré existujú. Pozrite si toto video určite až do konca, aby vám o týchto vojenských vynálezoch neunikla žiadna dôležitá informácia. Rozbíjač dverí Holmatro. Od samého začiatku taktickej vojny, armády, policajné orgány a iné osoby, ktorých úlohou je vniknúť do budovy alebo miestnosti a infiltrovať sa do nej, majú k dispozícii rôzne nástroje, pomocou ktorých sú schopné rozbiť zatvorené dvere. Týmto spôsobom sú schopní získať prístup do domu, administratívnej budovy, garáže a iných neprístupných miest. Tradične sa to robilo baranidlom, veľkým ťažkým zariadením, ktorým polícia udierala do dverí, aby umožnila policajtom vojsť. V dnešnej dobe však obyčajné baranidlo, kladivo či iné objemné zariadenie často nestačí. Zdá sa, že armáda posunula umenie otvárania dverí na vyššiu úroveň. Tento otvárač dverí, tiež známy ako Holmatro, ponúka úžasné výsledky pri vstupe do uzamknutých miest. Je malý, ľahký, používa sa jednoducho a má dostatok sily, aby sa dostal do takmer akéhokoľvek priestoru. Pripevnite ho na rám dverí, stlačíte jedno tlačidlo a o zvyšok sa postará samotné zariadenie. Je to určite oveľa príjemnejší spôsob ako vynucovanie zámkov klasickým baranidlom. Jedinečný tank. Videli ste už niečo také? Ide o najnovšiu technológiu pochádzajúcu priamo z armády Spojených štátov amerických. Táto fotografia sa objavila na internete a vyvolala v komentároch poriadny rozruch. Tento tank nevyzerá ako typický bojový stroj. Bol vyrobený s veľkým dôrazom na detaily. Vyzerá to ako tank z futuristického filmu. Som zvedavý, či keď sa to dostane do výroby, bude to také efektívne, ako to bude atraktívne. Určite nám dajte vedieť do komentárov, čo si o tomto nezvyčajnom tanku myslíte. M1150 Assault Breacher. Tento stroj v skutočnosti vyzerá ako kombinácia tanku a poľnohospodárskeho pluhu. Meria na dĺžku od 12 do 20 metrov a je určený na uvoľnenie poľa pre armádu a zneškodnenie mín. M1150 je vybavený 50 kalibrovým guľometom a na palube má 3200 kg výbušnín. Tank nesie lineárne nálože a rakety s výbušninami C4 a je založený na klasickom podvozku tanku Abrams. Dizajn pôvodne vyvinula americká armáda, ale nakoniec ho prijala námorná pechota s pomocou britskej inžinierskej firmy. Doteraz bolo vyrobených 239 takýchto tankov, ktoré boli použité vo vojne v Afganistane. Hovorí sa, že M1150 Assault Breacher mal veľa úspechov vo svojich misiách na čistenie ciest a odstraňovanie mín a bomb pri cestách, čím pomáhal chrániť vojakov, keď boli v nebezpečenstve. Tento jeden stroj už potenciálne zachránil mnoho životov. Kombinácia schopností buldozera a zbraní z neho robí impozantnú silu proti nepriateľovi. Napriek úspechu nie je M1150 bez chýb. Pretože obsluha takého veľkého a zložitého vozidla vo vojnových zónach môže byť nebezpečná a náročná. Napriek tomu zostáva dôležitým prínosom pre armádu a naďalej zohráva kľúčovú úlohu pri zabezpečovaní bezpečnosti vojakov a uľahčovaní postupu vojenských operácií. Vojenské výsadkové vznášadlo Landing Craft Air Cushion. Landing Craft Air Cushion, alebo skrátene LCAC, je vysokorýchlostný čln používaný na prepravu tankov, nákladu a iných veľkých predmetov z lodi na pobrežie bez potreby používať tradičné plavidla. LCAC funguje na 4 turbínach s maximálnou rýchlosťou 74 km za hodinu. 87-stopový LCAC stojí $27 miliónov a vláda USA ho považuje za mimoriadne cennú investíciu. LCAC bol kľúčovým nástrojom, ktorý námorníctvu umožňoval rýchlo preprovať jednotky, vybavenie a zásoby. Jeho jedinečný dizajn airbagu mu umožňuje prechádzať plitkými vodami a mäkkým pieskom. Vďaka tomu je ideálny na dosiahnutie miest, kam by sa tradičné plavidlá nedostali. LCAC je obsluhované štvorčlennou posádkou a dokáže prepraviť až 75 tón nákladu, čo z neho robí vysoko efektívny spôsob prepravy veľkého množstva tovaru z lode na pobrežie. Okrem toho je LCAC vybavený obranným systémom, ktorý chráni pred hrozbami a zaisťuje jeho bezpečnú prevádzku v nepriateľskom prostredí. Drone Gun Tactical. Tento vynález vyzerá ako niečo priamo zo sci-fi filmu. Drone Gun Tactical pôsobí dosť ťažkopádne a je ťažké na prvý pohľad odhadnúť, na čo všetko sa dá použiť. Váži len okolo 6 kg a používa sa na zostreľovanie dronov. Aj keď to vyzerá, že by sa s ním dalo striať lasery na tanky a viesť inú rozsiahlú vojnu, v podstate ide len o rušenie signálu, ktorý dokáže znehybniť a zraziť nepriateľský dron z oblohy rovno na zem.
Dosah jeho strely je až 2 km. Dagor. Ide o bojové vozidlo, ktoré bolo určené predovšetkým na prepravu pechoty a techniky na podporu vojsk na expedičných misiách. Maximálne zaťaženie vozidla je 1400 kg alebo až 9 peších jednotiek a je schopné dosiahnuť oveľa vyššiu rýchlosť a zároveň má oveľa lepšiu pohyblivosť ako iné ultraľahké bojové vozidla tejto kategórie. Doteraz boli tieto vozidlá testované na prepravu ťažkými vrtuľníkmi ako CH-47 Chinook či UH-60 Black Hawk. S veľkým nákladným lôžkom v zadnej časti ponúka Dagor flexibilitu, ľahký nákladný priestor, ako aj efektívny a jednoduchý prístup ku všetkému vojenskému vybaveniu potrebnému počas misie. Dagor má dostatok priestoru pre vybavenie a pojme až 48 klasických súprav zbraní a môže byť vybavený aj lafetami, aby spĺňal všetky požiadavky na montáž guľometov. Kamov K-52 Alligator. K-52 je ruský dvojmiestný útočný vrtuľník, ktorého konštrukcia vznikla v 80. rokoch v Sovietskom zväze. Je známy aj pod menom Alligator. Je to super agilný útočný vrtuľník, ktorý dokáže fungovať za každého počasia a podmienok. Pancier K-52 je navrhnutý a skonštruovaný tak, aby odolal zásahom guľky do 23 mm a je schopný pokračovať v lete aj s jedným vypnutým motorom. Môže tiež odolať ťažkým poškodeniam, pričom je stále schopný manévrovať na kontrolované pristátie. Tajomstvo tohto výnimočného systému spočíva v tom, že K-52 má namontované protibežne sa otáčajúce rotory. Čo znamená, že tam, kde by iné vrtuľníky stratili kontrolu, ako náhle by sa ich chvostový rotor poškodil, K-52 nemá jediný rotor a preto je odolný voči tomuto konkrétnemu problému. Pôvodne sa objednávali menšie množstva tohto modelu, pretože vrtuľník sa vyrába len v malom meradle. Postupom času však vznikla objednávka na niekoľko stoviek takýchto strojov, čo je dosť veľká investícia, pretože každý z týchto vrtuľníkov stojí približne 16 miliónov dolárov. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite prosím zanechať palec hore.